A dobrý deň, tak volám sa Luboš, som majiteľ Streetbaru. Občianske združenie Futura, pre ktoré pracuje pani Marta, nám veľmi pomohlo pri hľadaní zamestnancov. Pretože v tejto dobe je veľmi ťažké nájsť dobrých a kvalitných zamestnancov, ktorí sa vlastne práci naplno venujú. Preto som veľmi rád, že som pani Martu spoznal, ktorá nám veľmi pomohla s týmto problémom a doporučila nám veľmi dobrého zamestnanca, ktorý pre nás podnesen pracuje. Dúfame, že budeme aj naďalej rozvíjať túto spoluprácu, ktorá bola veľmi plodná ako pre nich a určite tak aj pre nás.